je štíhla línia. Vitalinea to sú nové jogurty a tvarohy od Danone. S Vitalineou si nemusíte strážiť svoju líniu. Má nulový obsah tuku a je bez prídavkov cukru. A navyše vám dodáva vitalitu. Obsahuje vitamíny, vápnik a ostatné minerály. Vitalinea od Danone. Línia a vitamíny. 30% štátna prémia do 31. marca. Výstavba a prestavba s prvou stavebnou sporiteľňou. 0976 76 11 11. Nebudeme s tebou iba jedna. Sme tvoje prísne paničky, sexu chtivé samičky. Zavolaj 0976 76 a 4 jedničky. Lion. Šialene dobrý. Každá vojnová bitka plodí hrdinov. Zostanú po nich lesy náhrobkov a niekedy aj filmová dráma, ktorú zdobí 7 Oscarových nominácií. Sean Penn, Nick Nolte, Woody Harrelson, George Clooney. Všetkých spája tenká červená čiara. Od 18. marca. Počul som o deodorante, ktorý nielen príjemne vonia, ale vydrží až do večera. Rečičky. Ale potom som vyskúšal deodorant Old Spice a presvedčil ma. Tuhý deodorant Old Spice. Špeciálne vyvinutá vôňa ma ochráni pred nepríjemným pachom, aj keď spreje to už dávno vzdali. Otestuj ho. Choď naplno. Deodorant Old Spice ťa nesklame po celý deň. Ak nesúhlasíte, pošlite ho späť a Old Spice vám vráti peniaze. Ale poviem vám, fakt to funguje. Deodorant Old Spice je neporaziteľný. Chcete dôkaz?